Mladých reprezentantov teší najmä skutočnosť, že s hráčmi akadémií španielských veľkoklubov dokázali hrať otvorenú partiu, ktorú počiarkli dobrými výsledkami. Jednoznačne bolo to väčšia motivácia pre všetkých chlapcov, pre všetkých nás. Mali sme motiváciu niečo dosiahnuť pred, dá sa povedať, celkom slušným publikom. A myslím, že sme nesklamali a dali sme seba všetko. Je to naozaj veľmi pekné, že sa nám to podarilo, lebo nie každý deň sa vyhráva nad Španielmi. Je to pre nás stále škola a pre nich, ktorí sa vyvíjajú a učia sa vlastne len hrať, je to perfektné. Ja si myslím, že toto im dodá veľké síly, ale verím, že nielen im, ale aj tým ostatným na Slovensku, tým ostatným hráčom, ktorí by mali robiť konkurenciu. Španieli futbalistov s dvojkrížom na prsiach na Požitaví skoro v ničom neprekvapili. Španieli boli veľmi technicky vybavení a po celé 2 zápasy kontrolovali loptu. My sme sa snažili zhustiť v strede pola a nedať im priestor. A ako vidíte, tak sa nám to v obidvoch zápasoch podarilo. Neprekvapili, myslím, že hrajú túto presne to, čo hráči po kombinačnom hru, oni sa nikde neženú, oni nenakopávajú, chcú sa dostať až do kuchyne a na to sme boli pripravení. Určite nesklamali svojou dôraznosťou v nahrávkach, krátkými nahrávkami. Toto sme čakali a pripravili sme sa na to aj v príprave. V Zlatých Moravciach to bola teda plejáda mien, o ktorých ešte budeme počuť. A nie len tých španielských z Barcelony, Realu či Atletika, veď talentovaných hráčov má aj slovenská reprezentácia. Ja som teraz v akadémii Aston Villa prvý rok, mám tam zmluvu ešte na 3 roky a potom sa uvidí. Je to tam super, podmienky sú neskutočné a dúfam, že sa budem môcť zlepšovať vo svojej klubovej kariére. Nie je to však iba Tomás Zázrivec. Kapitán slovenskej 17-ky Jakub Hromada úspešne zarezáva v akadémii talianskeho Juventusu Turín. No a počas dvojzápasu so Španielskom si dokonca zahral proti oddielovému kolegovi Nikolasovi Canizaresovi. Spolu s ním hrávam aj v tom mojom ročníku v Juventuse a vychádzam s ním veľmi dobre. Je to skvelý človek a skvelý futbalista, ako ste mali možnosť vidieť a všetci sú tam takí istí a veľmi sa mi tam páči a verím, že je to správny krok do mojej kariéry.